Antibiotika budete brať 3 dní a potom prídete na kontrolu. Dobre? Dovidenia. Mami, čo tu robíš? Mala by si ležať. Toto je nemocnica, ešte niečo chytíš. Nemôžem posledné hodiny pred zákrokom stráviť so svojou dcerou. Podľa toho, o čom sa s ňou chceš baviť. Nevšimajte si ma. Ručičky boskávam. A už viem, o kom je vaša dcera taká šarmantná. Môžeme sa baviť, o čom budeš chcieť? Hej? Aj chodiť môžem, s kým len chcem? Alebo vieš čo, mami, môžem chodiť aj tuto s doktorom Mišiakom? Myslím, že vy chodíte doktorka Handlová. V tejto nemocnici preťahol len jednu ženskú. Čo povieš, môže byť? A je to doktor. Namietam. Máš na oveľa viac ako na doktora. A čo je oveľa viac? Právnik? Alebo dedič trónu? Inak toto by aj mňa zaujímalo. Či vám právnik vysúdi zdravie, alebo napríklad, ako by taký princ Harry vás operoval? Žena 30 rokov pri čelnej zrážke vyletela z auta na cestu, je bezvedomý. Politráma s kraniotrámou, pravdepodobne má početné zlomeniny končatín. Obehovo nestabilná hypotenzná na umelej plúcnej ventilácii. Zastava obehu, resuscitujeme, rýchlo dole. A bová! Poďte s tým preč. Adrenalín, rýchlo, nestojte! Neskám. Čas smrti 11.23. Takže takto zachraňujete tvoj doktor život. Mami, toto nie je fér. Tá žena nemala šancu. Pre ty už te máš. Chod na izbu. Strále